Dnes si dovoľujem pristúpiť k menovaniu ďalšieho laureáta, ktorým je pán Marián Kufa. Marián Kufa absolvoval najskôr vysokú školu poľnohospodársku v Nitre. Bol horolezcom, karatistom a členom poľovníckeho združenia. Po páde z Gerlachu v roku 1990 sa rozhodol vstúpiť do kňazského seminára a v júni 1994 bol vysvetený za kňaza. V roku 1991 ešte ako študent bohoslovec si dovolil požiadať o budovu fary v Žakovciach, aby mohol pomáhať núdznym a dostal ju aj s celým areálom. V seminári spoznal ľudí z Inštitútu Krista veľkňaza a sám do ňoho vstúpil. Jeho pôvodný zámer bolo prestavať starú faru na zariadenie pre telesne postihnutých. Avšak už v roku 1991 tu prišli prví bezdomovci a postupne prichádzalo množstvo ľudí s rôznymi problémami a on ich v láske prijal a pomáhal. Od septembra 1994 je správcom farnosti v Žakovciach. Postupne okrem zariadenia pre bezdomovcov vybudoval aj zariadenie pre telesne postihnutých ľudí, domov pre ženy bez domova v Ľubici, zariadenia pre matky s deťmi, štartovacie byty pre ľudí, ktorým pomáhal v Žakovciach a Malom Slavkove. Spustil zariadenie pre seniorov na Osuši a obdobné zariadenia aj v Českej republike. V roku 1992 bol zvolený za predstaveného inštitútu a je ním až dodnes. Už v seminári organizoval pomoc Rómom v Spišskom podhradí a Žehre a po príchode do Žakoviec v celej oblasti. Mnohým postavil jednoduché domčeky, pravidelne im pomáha šatstvom a potravinami. Aj naďalej pokračuje v omšiach nielen po Slovensku, kde ľudí vyzýva k láske a k odmietaniu zla, k láske k blížnemu, k núdznym, k Bohu, ale najmä k tým, čo podľahli zlu, aby našli cestu k dobru. Dovolte mi, aby som vyzval pána Mariána Kufu, aby pristúpil a prevzal si štátnu cenu Jozefa Miloslava Urbana z rúk pána predsedu Národnej rady Slovenskej republiky. Pán Kufa, aj vám odovzdávam slovo, aby ste sa mohli prihovoriť slávnostnému zhromaždeniu. Vážený pán predseda, slávnostné zhromaždenie, tak ako moji predchodcovia vraveli, tak to poviem aj ja, len inými slovami. Ľadovec v mori vidíme 1/10, 9 desatín je skrytých, tak aj u nás. Ja mám tu smolu, že vytrčam von 1/10, ale 9 desatín spolupracovníkov je dnu. Skrytých. Takéto zariadenie, ak máme my, nestojí ani na finančnej, ani materiálnej. Takéto zariadenie stojí na personálnej otázke, kde sú ľudia ochotní a schopní nie 8 hodín, nie 16, 24 a s prestávkou 25. Tak. Máme kolo 320, sme mali, nerad používam slovo bezdomovci. Potom sme prijali z Ukrajiny, ale aj Rusov. Ale aj Američanov. Vieme sa jedným stolom sedieť? Áno, nech sa celý svet od nás naučí. Za jedným stolom sedíme. To je prvé. Po druhé, chcem poďakovať, poviem najprv, tak jak tu kolegynka hovorila príbeh, a ja poviem príbeh. Pred pár týždňami prišli ku mne 3 puberťačky naraz. 3 a naraz. 3 dorezané puberťačky s plačom a povedali mi, pán farár, nevieme, či sme muž, či sme žena. Všeličo riešime vo svete, všelikde, ale tu na Slovensku neriešime vôbec gender. Všeličo pred našimi očami zabíjajú telo, psychiku aj dušu týchto detí. A my mlčíme, zbabelo mlčíme, alebo aktívne podporujeme gender filozofia, ktorá zabíja telo, psychiku aj dušu. Čítam z knižky, ktorá sa volá Život. Včera som mal jednu puberťačku, prečerom 2. Doktorku som si privolal, aby povedala, oplakali, nevedia, čo sú. Dievčatka v puberte najviac padajú. Bojí sa v noci vycikať, chlapcov menej, ale čo mám pri tom mlčať? Chcem pánu predsedovi tu na parlamentu poďakovať. Veľmi mu ďakujem za to, že sa odvážne postavil do boja proti genderu 2017, 18, 19, 20,
kde sa odvážne postavil, proti tomu pridal. Chcem poďakovať pánu Ficovi, nevidím, kde je, ale je tu kde, bol tu. Chcem mu poďakovať. Bol to prvý premiér, ktorý sa postavil a povedal, že cez neho gender neprejde. Dodržal slovo. Chcem takisto poďakovať pánu Dankovi. 3-krát dal, keď sa pani prezidentka, pán prezident takisto pred ňou vyhovárali. On dal 3-krát do parlamentu a nakoniec bol porazený Istanbulský dohovor, v ktorom je skryto a podlo ideológia gender. Ideológiu genderisti skryli do európskeho, do Istanbulského dohovoru a dneska skrývajú do tzv. Sexuálnej náuky, sexuálnej výchovy. To je sexuálna deformácia. Sexuálna deformácia. Ja mám mlčať, keď pred mojimi očami čítam z knižky, ktorá sa volá Život mrzačia deti pred nami. A politici buď to zbabelo mlčia, alebo aktívne podporujú ideológiu gender, zabíjackú ideológiu gender, ktorá zabíja telo, psychiku aj dušu. Poprosím pekne pána prezidenta, poprosím pekne pána predsedu ústavného súdu, pomôžte tu pánu predsedovi, pomôžte mu, aby sa dalo v deň ústavy, do ústavy proti genderu. Nebojte sa, ja sa po to nepodpíšem. Či ma zabijú, alebo zatvoria, je mi to jedno. Ja som dôchodca. Jedinú priazeň, o ktorú sa snažím, je táto. Nezastavia ma nijak. Chodím po Slovensku a ľuďom otváram oči. Áno, presne je to tak. Presne to tak. A v deň ústavy, prosím, keby ste to dokázali vy vložiť do ústavy, toto by bola pomoc pre Slovensko. Toto by bola pomoc. Riešime kdekáde všelijaké štáty dookola všetko. Mne je to jedno. Mne je to jedno. Ja som už neraz povedal, ja mám väčší guláš než vy v parlamente. Mám bielých, čiernych, červených, žltých. Kto to má doma? Ja. Lesby, gejov, teraz už aj trans, bisexuálov. Chceš ešte viac? Mám pedofilov na deti, nekrofilov na mŕtve žily, na zoofilov. Chceš ešte viac? Chceš ešte viac? Prosím, ja to budem hovoriť, kým budem žiť. Zabite ma alebo zatvorte. Nebojím sa zomrieť, budem mučeník. Nebojím sa ísť do basy, v base si oddychnem. Teraz sa ja starám o väzňov, aby mali čo jesť, čo obliecť, kde bývať. V base vy o mňa. Pôjdem do pionierského tábora. Nebudem mlčať a nesmierne si vážim pána predsedu, nesmierne si za jeho odvahu, pána Fica a pána Danka. Môžete hovoriť, čo chcete. Áno, toto boli muži rozhodujúci v boji proti Istanbulskému dohovoru. A môj brat Štefan Kufa, ktorý je poslanec, a jeho syn Filip Kufa, tí mi pomáhali a stále mi pomáhajú. A pomáhajú mi pri boji proti genderu. A preto ja budem voliť, no však to už je kampaň, ale to nechcem. Nemám pán Boh žehnať, ďakujem vám. Prepáčte, keď som sa takého dotkol. Odmietam, nenávidím hriech a milujem hriešnikov. Nenávidím škodlivý alkoholizmus, milujem alkoholikov. Ja sa o nich starám, plný dom ich mám. Nenávidím škodlivý narkomanizmus, milujem narkomanov. U mňa sú. Nenávidím škodlivý prostitutizmus a milujem prostitútky. Aj oni sú u mňa. Nenávidím škodlivý lesbizmus a poviem to, škodlivý lesbizmus, ale milujem lesby. Tu sú u mňa. A ja mám mlčať. O čom mám hovoriť? O fialkách? O čom chcete rozprávať? Toto nehočí našu vlast. Tu ja vás prosím o pomoc. Všetci politici, čo ste tu politici. Hlasíte sa ku konzervatívcom. Teraz to dokážte. Dajte mimoriadnu schôdzu s jediným bodom. Zrušiť tu v školách sexuálnu deformáciu a potom solidných vedcov zobrať, ktorí nie sú len odborníci. Aj ľudožrút môže byť odborne upečie alebo usmažiť svoju konkurenciu. Prosím, nestačí mať odbornosť. Musí mať morálny kredit. A títo ľudia nech potom zrobia sexuálnu výchovu. Som za to, ale ne takéto... Joj, dosť.